Barbarka! No! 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 A ďalej ide na scénu. Fungujú, hej, toto. No, ja si ich nechám, ja ich nepotrebujem na nič. Ja som neznal, čo to je karaoke, za 20 eur reku, všetko to kúpil, no to som to kúpil. Mikrofóny sa mi zdajú veľmi dobre. Pesničku by sme chceli. Tak nejakú takú pesničku, ktorú poznáš a vieš spievať. To nejakú. Jabolčko. Kde je Bianka? Jabolčko to bude. Zapni nejakú. Som rád, že to tak aspoň na dačo je. Čo? 20 eur tomu stalo. Čo? 20. Vyšpekulujú, či sa nedá použiť aj potom.